Tu mám hlavný studňový rozvod nachystaný. Tu mi pôjde rozvádzačík. Tu pôjde jedna vetva na tú menšiu plochu zavlažovania. Toto prejde na zavlažovanie do zahonov a ešte na druhú časť pozemku, a to budeme riešiť neskôr. Tu mám skrinku s rozvádzačom a s riadacou jednotkou na vlastne na zavlažovacie vetvy jednotlivé. A takto som si zatiaľ natiahol nadicu, tu sa bude prisypávať hlinou. Tu bude taká výsadba, ale nič extra, takže tu nechcem ísť ani hlboko, zbytočne to zakopávať, ešte tam mám 15 cm hliny. Tu už som šiel nižšie, lebo v tomto mieste sa bude dorábať dlažba na ležadlo, na opaľovanie a tak. No a tu som vlastne pokračoval, tak je to popri, tu už má zasypané. Tu prišlo tečko, jedna strana postrekovačov pôjde tu, vlastne za tento plechový lem. A druhé pôjdu tajeto popri tomto obrubníku. Tu vidíte, ich mám naznačené, už vymerané, kde budú. A takisto mám tam v strede na obrubníku, to je stredový, jeden pôjde úplne tam na kraj a jeden hneď bude tu. Toto už mám pripravené. Jedno som skúšal, ako to pôjde. Takže tak na hrubo to mám spravené a idem teraz navrtávať a chystať si dané postrekovače, aby som ich mohol hlinkou zahádzať.